Hello ľudia, ja vás vítam pri našom 7. dieli. A toto je taký diel, ktorý by som nazval taký prázdninový, pretože o chvíľku sa blížia prázdniny. Tak ma napadlo symbolicky kúpiť dva také žreby, ktoré symbolizujú prázdniny. A hlavná výhra je mesačne 5 rokov by som dostal 2000 eur, čo by bolo dosť v pohode. Tieto dva žreby sú 14 15 a pravdepodobnosť výhry je 1:3,65, čo je veľmi dobré. Poďme si ich teraz otrieť, nebudeme zdržovať. Máme tu vlastne 4 hry, teda 3 hry a bonus. Prvá hra je, že musíme nájsť v trezore 3 rovnaké čiastky, akože symboly. Poďme sa pozrieť, čo tam bude. Dneska som si zobral na stieranie Česko 20 korunáčku, pretože medzi našimi divákmi sú aj nejakí Česi. Takže preto, no poďme na to. Takže 25 eur, 50 eur, 50 eur, fúha, tak to vyzerá dobré. 5 rokov. 5 rokov. Aha, to je všetko, hej, 25 eur. Takže prvý je nevýherný. Druhá hra spočíva v tom, že musíme nájsť dva rovnaké symboly v riadku a vlastne vyhráme výhru. Poďme na to. Takže prvý symbol je korálky a diela. V druhom riadku je truhla a truhla. Máme prvú výhru, ty kokša, super. A neverím tomu normálne. Poďme ďalej. Dajme sa nakoniec, takže perla, mešec. V poslednom riadku máme trón a vavrín. Takže hneď druhá hra, teda v prvom tikete druhá hra je výherná, čo sa mi páči. Poďme na tretiu hru, takže naše výherné číslo dneska bude 52. Prvé číslo je 53, 60 to bolo tesne, 43, 50, takto tesne. A vlastne posledná hra, čo je vlastne bonus, také nájdeme v týchto troch poličkách symbol cash. Tak vlastne vyhráme 50 eur instantne, takže uvidíme. Kufor, koruna a safe. Dobre, takže máme tu jednu výhru. Chcel som povedať, že iba, ale to je dosť. Takže poďme sa na to pozrieť, takže čo si myslíte, že to bude? Takže 3, 2, 1. To si robíš srandu. Toto si robíš srandu. Ty vole, 25 eur. Hneď v prvom žrebe, ty vole. Fúha. To je svetové. Bomba ľudia, takže z 5 eurového tiketu 25 eur. Takže to naše nešťastie z posledných dielov sa nám vyplatilo. Fúha. Šťastný som, ty kokos, nechápem. Poďme rovno na ďalší, nech nezdržiavame, lebo ja robím tie videá strašne dlhé a vás to podľa mňa ani nebaví. Takže som veľmi šťastný z výhry, ale tak pokračujeme. Tu nič nie je. Takže 120 000, 100 eur, 100, no tak 100 eurovka, poď. 1100 eurovka, 100 eurovka. Fú, akože ja už som si fakt myslel, že tam bude tých 100 eur. Už mi ako nebolo všetko jedno. Dobre, poďme teda na tú druhú hru, čo nám priniesla šťastie. Uvidíme, ako to bude dnes. Ja dúfam, že nám priniesie šťastie ešte raz. Takže diamant, tehla, nič. Perlička, tehlička, nič. Truhla, diamant, nič. Trón a perla. Bohužiaľ nič. Chcel som niekedy skúsiť takú vec, že zotrieme prvé číslo. A potom zotrieme to číslo. To je také napínavejšie.
Takže máme tu číslo 13, 61, 7 a 52. A čo si myslíte, aké bude číslo? Dúfajme, že to bude jedno z nich. Takže 60. Bohužiaľ nie je. Poďme sa pozrieť na bonusy. A budeme dúfať, že tam bude aspoň bankovka cashu. Takže v prvom je prsteň, nič. V ďalšom je safe, nič. A v treťom je koruna. Dobre, takže tento žreb je nevýherný, ale vyhrali sme krásnych 25 € na tomto žrebe, čo som veľmi rád. Máme dvakrát truhlu, keď sa nemýlim. A pre toto video to bude všetko, ľudia. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli. Dúfam, že sa vám páčilo. A vidíme sa pri ďalšom videu. Kľudne môžete hodiť like, odber alebo kľudne video aj zdieľať. Čaute.